Ak patríte medzi tých, ktorí rátajú rok podľa našich frajerov na záver, ste na správnej adrese. Dobrý večer. Dnešné jedinečné vydanie je venované práve im. Želám vám príjemnú zábavu. Začíname. Není nutno, aby bylo přímo veselo. Hlavně nesmí být i smutno, natož aby se večero. Chceš-li chlapce, že ti v kapse zlaté mince nechce snít. Nemít žádné kamarády, tomu já říkám neštěstí. V dobrej nálade pokračujeme. Čo by to bolo za Silvestra bez poriadnej tancovačky? Muzika Maestro. Tesne pred vyhlásením hitparády troch najlepších frajerov roka vám ponúkame hrdinov, ktorí sa napriek naozaj veľkej snahe do nášho rebríčka z viacerých záhadných príčin neprebojovali. Najviac závidím väčším smoliarom, ktorým ujde cieľ, keď sú práve v ňom, ktorým zhorí dom, uschne každý strom, hej tým. Smoliar skúša vždy všetko od znova, život nie je preň hudba bálová, ale smoliar vždy si úsmev zachová. Pozri, patrím k tým väčším smoliarom, ktorým ujde cieľ, keď sú práve v ňom, ktorým zhorí dom, uschne každý strom, som z tých. So mnou môžeš vždy zažiť trápny šok, ja hneď ustúpim, keď sa zjaví som, ale nemávam čas vôbec na smútok. Prejdeme teda k trom najúspešnejším. Bronzovú medailu v kategórii Frajer roka si najmä svojou ženskosťou a zmyslom pre fair play vybojovala univerzitná futbalistka Lízinka Lembertová, prezývaná aj Broskinka. Na striebornej priečke sa umiestnil neznámy potulný umelec, ktorého sa podarilo zachytiť na súkromnom vystúpení pred prešovským policajným zborom. V našej obci všetci pijú iba ďuronie. Každému z nás vrta v hlave, čo mu asi
No a na prvej priečke sa umiestnil kolektív, ktorý priam stelesňuje všetko, čo robí šport krásnym a na veku pritom naozaj nezáleží. Tento rok sme sa rozhodli vyhlásiť aj absolútneho frajera roka. Je ním muž s veľkým srdcom, ktorý sa v jedinej sekunde stal slovenským národným hrdinom. Skúste uhádnuť, o koho ide. Niekedy neviem, čo ti povedať. Hamšík môže odcentrovať, hľadá Jendriška. Gól! Gól! Keď mi slova chýbajú, poviem iba I love you. Keď sa slova strácajú, poviem iba I love you. Keď sa slova míňajú, poviem iba I love you. Veľký to človek. No a na záver pridáme aj niečo z vlastnej kuchyne. Moji kolegovia vstávajú už ráno o 4:00, aby vám priniesli čo najčerstvejšie správy a keďže ide o veľmi skorú hodinu, častokrát sú mimoriadne uvoľnení. Haló, haló? Tak možno to tak nevyzerá, ale pripravené sú aj športové správy, takže poďme na to. Op. Dobré ráno, pripravený je šport. Želám vám pekné ráno. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Presne tak, športových 13 statočných vám ďakuje za vašu priazeň. Užite Silvester v zdraví a vo všetkej počestnosti. Nech je nový rok lepší ako tento a horší ako ten po ňom. Dovidenia.